som Maja a toto je môj pletený relax. Vítam vás pri ďalšej časti a začneme hneď tým, čo som dokončila, aj keď ja som mala také obdobie, kedy som sa motala v nejakom blúdnom kruhu pletenia, párania, nahadzovania, párania, zle zvolenej veľkosti, zle zvoleného materiálu, proste vôbec sa mi nedarilo. A ešte aj to, čo som mala v predchádzajúcej časti nahodené, aj z toho som musela niečo párať, takže to bolo také proste obdobie, kedy som sa zdokonalovala asi viac v páraní a v chytaní očiek ako v pletení. Ale niečo som predsa len doplietla, tak sa na to môžeme pozrieť. Doplietla som v prvom rade fiolu od Isabel Kramer a teda je to návod, ktorý je dostupný aj v slovenčine, je preložený do slovenčiny, pletie sa výborne. Vzor je tento krajkový, je úplne jednoduchý, ľahko zapamätateľný a prebieha vlastne od krku, od toho patentu okolo krku cez rameno a celý rukáv po dĺžke celého rukávu. No a časť krajky je tu vpredu. Pletie sa tak, že nahodí sa vlastne zadná časť a kúsok toho a tie ramená vlastne a pletie sa najskôr tam naspäť, potom sa pridávajú očka a keď už máte pridané aj na túto prednú krajku, spojí sa do kruhu, pletie sa do kruhu a patent sa potom nahadzuje až na koniec a upletie. Vlastne nie je tu nič zložité a za seba som rada, že som si urobila, teda vybrala návod a hneď bol aj v slovenčine s týmito vsadenými rukávmi. Je to určite, rozhodne by som po tejto konštrukcii už neplietla pulover na diely a nevšívala tam tie tvarované rukávy, pretože to sa tak zle robí a toto je úplne jednoduchá konštrukcia a výborne sa to pletie a dobre to vyzerá. No a vlastne taký falošný šev ide tu na pobokoch z jedného obráteného očka a to isté je aj na rukáve. Na rukáve z vnútornej strany to jedno obrátené očko. A čo by som ešte k tomu, z čoho som to plietla? Plietla som to z takejto vlny Candide, čo je vlastne 70% je to merino vlna, 28% recyklovaná bavlna a 2% nejaké iné recyklované vlákna. Návin je na 50 gramov 185 metrov a ja som mala farbu nevidím tu farbu, ale toto bolo, Nugat 20201, plne tu hore je to napísané. Nugat a je to taká, zostal mi takýto kúsok, ja som mala, tá priadza nie je úplne takej hladkej, rovnakej štruktúry. Ona je trošičku taká, ako keby miestami ani nie hrubšia, ale ako keby bola taká hrubšia, také hrbolčeky sú na nej. Nezaostruje mi to. Takže aj tá pletenina je taká ako keby
nie úplne hladká na pohľad a je to farba taká, neviem, nugát by som to nenazvala, ale skôr také dosiva to ide viac menej a taký melanž nejaký to vytvára, lebo nie je to jednoliatá farba, tak toto trošičku zaberá tú farbu. No a ja som mala tak, že vlastne mne už nevychádzalo na patenty, na všetky patenty by mi nevyšla a ja som nemala proste absolútne chuť kupovať ďalšie klbko len kvôli tomu, aby som si dorobila patenty a našla som doma Holzgarn a teraz myslím ten Super Soft alebo Holzgarn, ten, čo je 100% vlna a takej bežovej, hnedobežovej farby. Je to vidieť, že je to iný odtieň, ale ja som to už dorobila na rukávoch a spodný patent som urobila z toho a mne to neprekáža. Pretože naozaj ja mám zásoby vlny také, že ja keby som nekupovala možno 8 rokov, tak s mojím tempom pletenia by som mala 8 rokov v pohode z čoho pliesť, plus ešte česance, ktoré mám na pradenie. Takže zásoby mám a ja už si nechcem, ja som si povedala, že idem len dokupovať fakt materiál, ktorý mi bude chýbať pri dopletení nejakého projektu, ale proste nie zasa takto, ak nájdem niečo doma a bude mi chýbať, ja neviem, niekoľko, len pár metrov a aby mi zasa celé klbko jedno zostalo, tak nie. Budem sa to snažiť robiť nejako tak, aby som nemusela zbytočne nakupovať a tú vlnu skladovať, lebo mám už toho naozaj veľa. Takže toto je fiola od Isabel Kramer, návod odporúčam, pretože je preložený a pokiaľ budete potom robiť aj pulovrez, iné pulovre so vsadenými rukávmi a budete mať anglický návod, môžete si to zobrať vlastne tú konštrukciu z tohoto slovenského preloženého. No a ja som vlastne, toto bola nefarbená, toto je prírodná farba z tej vlny, lebo oni sú teda rôzne farebné odtiene, sú farbené, ale majú, myslím si, že teraz neviem, či sa neviem, 2 alebo 3 odtiene, ktoré sú prírodné, nefarbené. Toto bola nefarbená, prírodná a vlastne tá obsahuje, som si robila poznámky, lebo 60% nebieleného merina a 10% čierneho francúzského merina. A plus je tam teda tá recyklovaná bavlna a tie iné vlákna. Čiže toto je čisto prírodné merino, nefarbené. No. Takže to by bola fiola. A ďalšie, čo som nahodila aj uplietla, bola šatka, je taká menšia šatka, návod, názov si nepamätám, ale dám potom pod video odkaz, návod je na Ravelry zdarma a je to veľmi, veľmi jednoduchá šatka. A ja som ju plietla z mnou pradeného askanského merina, ktoré som do dvojnitky stočila s merinom, s jednonitkou, ktoré mi zostalo kedysi z pulovra a bola to, viem, že názov toho merina bolo Infinity a už sa asi nevyrába, ale výrobca, neviem, nepamätám si výrobca, názov bol Infinity a bolo to v takých tých, ako sú tie dúhové klbká, natáčané, tak bolo to v takých klbkách a vlastne tiež aj tie farebné prechody tam boli od bežovej cez bledohnedú, potmavohnedú, potom to prechádzalo do takých bordových odtieňov a ja som si tie bordové odtiene vybrala z toho na pulover a tie bežové mi zostali. Takže
To som teraz spriadla s tým askánskym merinom do dvojnitky. No a mala som to teda tiež také, tým pádom to askánske merino bolo asi takejto nejakej farby, ale aj toto je dvojnitka s tou najvlečou, jednonitkou, s tou Infinity stočená. No a potom mi to robilo tiež také farebné prechody. Takže takúto šatku jednoduchú som z toho urobila a z tej sa teším. A tá šatka je veľmi jednoduchá, lebo je tam vlastne len prietlo sa od tohoto cípu smerom takto a pridávali sa očká teda a teda je tam len pridávanie očiek, potom je tam dierkový vzor, je tam vrúbok, dierkový vzor, čiže nahodiť a dve spliesť a potom sú tam len tieto preťahované očka, čiže veľmi jednoduché vzory a celkom pekne to na tej šatke ukáže. Ja som si ešte ju urobila trošku väčšiu, robila som to na 5-kách, tuším, a toto opakovanie tohoto vzoru jedného som tam ešte pridala. No a ukončí sa to teda vrúbkom, takto pár riadkami. A šatka je hotová. Takže má také smotanovo-béžové také odtiene. To som rada, ešte mi z toho askánskeho merina zostalo dosť na pradenie a niečo mi zostalo aj z tejto, s týmito prechodmi z tej béžovej, tak možno z toho urobím ešte nejaké návleky na ruky alebo niečo proste. Neviem, či budem mať dosť na návleky alebo to skombinujem s nejakou. Ale páči sa mi to, s touto šatkou som spokojná. No a ešte som takú drobnosť uplietla. Ja som si kedysi dávno, pred rokmi, v rámci takého záchvatu testovania rôznych vln objednala zo Slovenska vlnu z takej malej firmy Soven, ktorá spracúva lokálnu vlnu. Myslím, že aj vlnu z Chorvátska, nie som si istá. A majú aj kamenný obchod a ja som si tam objednala proste veľa vlny, to bolo, keď poštovné ma vychádzalo vtedy nejakých 20 eur, tak som si povedala, že teda objednám toho viacej. Rôzne farby a môj zámer bol urobiť si z toho taký vrchný kabát, sveter farebný. Išlo tam možno 6 farieb, alebo asi 5, 6 farieb. Lenže keď mi to prišlo, tak každá tá vlna bola inej hrúbky. Nie každá, ale proste 3 farby by sa dali použiť, 2 zasa boli o niečo tenšie a nejak mi to nešlo skombinovať tak, aby som to na ten sveter využila. Tak som to potom nechala tak a teraz z toho vypletám nejaké také drobnejšie veci. No a teraz som z toho uplietla takéto členkové papučky alebo papučko ponožky. A oni sa pletú veľmi jednoducho. Ja som to robila, sú to proste papučky, ktoré sú vhodné na doma. V zime. No a ja som k ním pridávala ešte ponožkovky ručne farbené, ktoré mi pozostávali. Tak a pletie sa to veľmi, veľmi jednoducho a návod je zdarma na Ravelry. A pletú sa tam a späť a oni sa potom tu po spodnej strane zošívajú takto cez spätu hore. Čiže kto by nechcel pliesť nejaké papučky do kruhu, tak takéto členkové jednoduché papučky, odkaz dám potom pod video, si môžete vyskúšať. Je to veľmi jednoduché, nahodí sa vlastne ako keby tu v tom strede
a pridáva sa po krajoch, aby sa tam tvoril tento oblúčík a v strede sa pridávajú očká, aby sa to vytvarovalo do oblúku. No a potom sa pletie táto časť, že ide sa takto, neviem, ako by som vám to ukázala. Je to naozaj jednoduché, že pletiete takto, asi do tohoto bodu a potom tu sa tie očká spletajú po krajoch, no a potom sa to už len dopletie. Všetko sa pletie proste tam a späť. Vytvaruje sa tá papučka takto krásne. A nakoniec ju stredom chodidla zošijete cez pätu hore. Takže kto by si chcel vyskúšať takéto teplé papučky na zimu, na doma, na nosenie, k telke, kto má studené nohy, na spanie, takéto členkové papučky, tak odkaz dám potom pod video. Takže to sú veci, ktoré mám dokončené všetky. Vzhľadom k tomu teda, že som mala také obdobie, kedy sa mi menej darilo v tom pletení, tak je to aj celkom dosť. Tak a moje rozpletené veci. No, s niektorými som od poslednej časti ani nepohla, tak tie ukazovať samozrejme nebudem. Čo som ale aspoň trochu uplietla a v čom som pokročila, je môj ranunculus z priadze Bomulin od Dropsu. A ten som teda uplietla do takéhoto štádia. Treba mi ukončiť už len patent a rukávy. Rukávy budú krátke, ale chýba mi jedno klbko. A to už naozaj musím objednať, to nemám čím nahradiť. Takže toto čaká na dodanie materiálu a dokončím ho. Takže toto je vlastne jediná vec, s ktorou som pohla dopredu od poslednej časti z tých mojich nahodených. No a robila som aj ranunculus pre dcéru a na tom som pracovala, ten som mala urobený v stave upletené telo a kúsok rukávu a potom som jej to dala vyskúšať a mala to úplne slimkové. A ja to pletiem, vlastne toto je merino, ja som to už hovorila, 80% merino, extra fine a 20% kašmír, je to VIP, Lanagato VIP a je to ako žuvačka, to sa naťahuje. Ja som to robila na 3,5. Natiahla som si to na seba, aby som to roztiahla. Ja som to natiahla na seba. Ako som to vyzliekla, tak sa to zasa vcuclo do pôvodnej veľkosti. Neprala som to, vypárala som to všetko, čo som mala upletené, som vypárala asi po túto časť. A pletiem to znovu na štvorkách. Dala som to na štvorky ihlice s tým, že tu už ako robím to také krátke raglanové pridávanie, tak ja tam budem pridávať proste dovtedy, kým to nebude mať nejakú slušnú šírku. No a dúfam len, že potom po opratí sa z toho nestane nejaké vreco široké, tak uvidím, čo to urobí. Ale je pravda, že na tých 3,5 bola aj tá pletenina taká trošku tuhšia a na týchto štvorkách je to už také voľnejšie, ale nech je to radšej široké a voľné, ako by to malo byť malé. Takže tu som opäť po dlhej dobe stále na začiatku. Ďalej ponožky do kalu so štepánkou. To som rovnako nahodila som, že budem robiť nejaké dvojfarebné, 50-50,
téma a musela som ich vypárať, lebo sa mi nepáčili. Potom som rozmýšľala, aké urobím, čo si vymyslím, aby to bolo v zmysle tej témy 50/50. A ja som vlastne už v tej prvej téme pásiky robila vlastne ponožky, ktoré splňali aj tému pásiky, aj tému 50/50, lebo som mala pásikavé a z 2 farieb. A teda na tých ponožkách boli tie farby vymenené zrkadlovo. Takže už som nechcela robiť dvojfarebné, tak som sa rozhodla nakoniec. Mám od Tvorilky Ivky ešte takúto modrú ponožkovku. A ona je veľmi pekná, nie je jednoliatá modrá, má v sebe také miestami, je tá priadza taká dosivá. Myslím, že asi ten základ bol sivý. No, tak som si zobrala takúto ponožkovku a nahodila som na ponožky do kalu. No a takéto jednoduché, vymyslela som si iba takéto jednoduché, že teda táto časť chodidlo a nárt budú iba hladké a od päty hore som urobila takýto úplne jednoduchý vzor, 3 riadky obrátené a 3 riadky hladké. Vytvára to takú harmoniku a vlastne ja to nebudem ani ukončovať žiadnym patentom, asi len tam nechám proste na vrchu tie asi 3 obrátené riadky a ukončím to. Na nohe mi držia a vyzerá to pekne, keď sa budú nosiť aj také naskladané dole. Vôbec mi nevadí, že je to také dlhšie a v pohode to vyzerá, keď sa to aj zošuchne dole tá ponožka. Takže urobím takéto. Fakt, toľko som rozmýšľala, až som bola z toho znechutená, nevedela som, čo si mám vymyslieť. Nechcelo sa mi robiť nejaké vypletané, ani nejaké zložité vzory a nakoniec som to vymyslela takto a v podstate už za tou pätou budem, keď to natiahnem, tak to mám vlastne už 50/50 zhruba. Takže jedna ponožka už za chvíľu bude hotová. A čo sa mi páči, ako krásne to v tej pletenine ukazuje. Vytvára to také prúžkovanie s tými sivými, s tou priadzou, ktorá je niekde je zafarbená do modrá a niekde je sivá. Tak to takto pekne ukazuje. Takto sa mi páči, že nie je to úplne jednoliatá farba, ale miestami sú tam také dosivá prúžky. Takže nakoniec s tou ponožkou som bola spokojná. No a mám ešte jedno nahodenie a to je takéto tričko Vila. A je to veľmi jednoduché tričko, návod z Ravelry. A to sa mi teda podarilo upliesť zatiaľ takýto kúsok. No a je to klasické tričko pletené od hora dole, kruhové sedlo a je tam len takáto jednoduchá vzorka, taká mini krajka dookola a inak je celé pletené hladko. No a ja to pletiem z takejto bavlny od Rosarios 4 a je to 100% bavlna a na 50 gramov 150 metrov. Tak. Farba 118. Je to trošku taká hrubšia, odporúčané ihlice sú 3,5 až 4. A ja to pletiem na
ja to pletiem na 4,5. Na 4,5 a ospravedlňujem sa, ak je počuť nejaké zvuky, tu susedia prerábajú byt. No, takže zo začiatku mi to tu narobilo takú, na tom krátkom úseku, zelenú časť, vzadu hnedú časť, ale ja som to už nepárala, lebo pre mňa je najhoršie toto nahodenie na začiatku, spojenie do kruhu a prepliesť nejaký prvý 1-2 riadky. Takže sa mi s tým nechcelo. Potom to celkom, tie farby sa tak striedali a keď som skončila ten vzor, opäť to začalo mapovať, tak tam som už vypárala nejakých 15 riadkov a striedala som 2 klpka, aj tak ešte je to trošku miestami také, ale už som to nechala tak, mne to nejak neprekáža, ale robili sa tam, tých 15 riadkov som musela vypárať a začať striedať tie 2 klpka, lebo sa tam robili veľmi veľké mapy. Ale aj tak to ešte zostalo. Tu je taká väčšia časť, tu je väčšia časť, ale teraz už klpka nestriedam, ako som prešla niekde tu, ako boli oddelené rukávy a na tomto úseku už tie farby idú celkom fajn, sa tam striedajú. Že nie je to také, nevytvára to také mapy. No, ja som bola zo začiatku z toho trička taká v rozpakoch, že či ho mám vypárať, či ho dopliesť. A ja celkovo som mala také obdobie, že by som najradšej vypárala všetko, čo mám na ihliciach, ale už ma to prešlo. No, ale dopletiem ho a uvidím, aké bude na mne. Ja mám síce zelené farby rada, hnedé farby rada, ale toto je taký odtieň tej zelenej. No, neviem, uvidím, ako to bude vyzerať, keď to dokončím. Ale asi v pohode na leto tričko. Na také nie veľmi horúce leto, lebo je to hrubšia priadza, ale asi sa bude dať nosiť. No, takže toto mám ešte nahodené a to by bolo všetko. Na sebe mám tričko Eddie od Isabel Kramer, je to 100% bavlna od Kati a je to farba, ktorú kamera absolútne nezaberá reálne, je to taká tmavá matná červená. No a okrem toho, že teda sa pokúšam nejak pliesť, tak pradiem takéto merino s hodvábom je to a toto je alpaka s hodvábom alebo merino alpaka, už neviem. Myslím si, že alpaka hodváb, neviem. No a pradiem to tak, že proste beriem z jedného z druhého a kúsok ide ružovej, kúsok bielej. Ako to vyjde, takto spradiem potom do dvojnitky a chcela by som to na šatku asi. Uvidím. No, mám toho dosť, takže možno aj na 2 šatky uvidím. Tak to by bolo do tejto časti asi teda všetko. Veľa toho nebolo teraz. Čo sa týka toho pletenia, to sa mi teda nedarilo nejako extra. No, takže ja sa s vami rozlúčim. Ďakujem vám za vašu podporu, za váš čas, že ho trávite pri mojich videách, za odbery, lajky a vidíme sa snáď zasa opäť niekedy na budúce a dúfam, že teda budem mať viacej čo ukázať, viacej napleteného alebo rozpleteného, niečo nové. Uvidíme, ako sa mi bude dariť ďalej. Majte sa krásne, užívajte jar a pletenie. Ahojte!